Ale ne, nehovorte mi. Poď sem. Zdravím vás, Jakuzáci. Gameri, vítajte v 31. epizóde Yakuza 3 a sme v 10. kapitole príbehu. Naposledy sme boli v budove parlamentu, aspoň myslím, sedeme sa s ministrom a... No, bol to hlavne dlhý pokec, ale potom sme sa dostali sem a udalosti naberajú späť, že ideme naspäť do Okinawy, takže poďme na to. Taxiček a ideme do... na letisko do Okinawy priamo. Takže musíme tam odletieť. Bo príbeh je len tam, všetko máme porobené v Kamurocho, aspoň všetko, čo sa dalo, myslím. Teraz taká dôležitá otázka za mňa je, či sa môžem vrátiť do Kamurocha, ak by sa tu náhodou niečo dialo? Alebo sme definitívne uzamknutí, viete, aby sme mohli ísť naspäť. O! Aha. Dobre, takže musíme... Tuna found news. Aj. OK. Takže Tuna Fund vyšiel. OK. Dobre. To čo je, prosím vás, toto? Podívajte na to. OK. Dobre, takže toto máme. Aha, takže Hatsumashi. OK, takže máme tu... Hej. Ty on naspäť v Okinawe. To ani človek si... Hatsumashi, kde je Hatsumashi? Hej, tady. Tady, takže tam je nejaký... Dobre, urobíme to teda ako vždy, že najprv prejdeme vedľajšaky, kým pôjdeme naspäť do sirotinca. Ak sa nemýlim, potrebujeme mať pri sebe tento Shonen 5 pre našeho milovaného. Hej, čo? Dobre. Nejaká... Moja taká malá otázočka. Taxíček je tady. Len tak zo srandy. Kým pôjdeme robiť niečo ďalej. OK. Môžeme ísť naspäť do Kamurocha, super. Dobre, tak otázočka, kde začneme, akože... Možno by nebolo odveci začať tam dole, nemáme dolnú časť mapy pokrytú, že? OK, niečo na starom známom trhu. Súčasť Ryudo Family? Nie som. Akože, sme kamaráti. Okej. Vedieš tento trh tu? Nejaké problémy? Iriomod Wildcat Trafficking. Aha. Dobre, robili tu dohody. Jasné, proste odtiaľ to zmiznú. No dobre, tak ideme hľadať podvodničkov. Tlustý chlapík so zeleným klobúkom, OK, a havajskej košeli. Dobre. OK. Takže povedal druhé poschodie, aspoň dačo. Takže druhé po... Gaj. Zelený klobúk. Zelený klobúk. Červené tričko. OK, je to určite tento, povedal zelený klobúk. Lietka. Čakať, akože... To nebol zelený klobúk?
Nepotrebujem. Co? Dobre. To mi nenapadlo, že použiť, že nepotrebujem dvoka. Dobre, jeden obchodníček vyriadený. Aha. Miau. Ale. Co? Dobre, tak vyriadený. Arigatou gozaimashita. Ale dobre, no. Vieš, a tisíc, no, už sa to zbiera. Dobre, takže predávali mačičky. A my poďme za ďalším medlejšáčikom. Dobre, blížime sa k ďalšiemu vylešačiku, ale všimol som si, že tu pri moste vznikol ďalší. Ach, jaj, dobre. Ale ne, nehovorte mi, že to je zase tento. Ale nie. Haruka-san. Ale nie zase tento typek. OK. OK, to znamená čo, akože mám ísť dovnútra, že sa sa poučil, alebo čo? A? Ale. A? O! Ďalší ani... Ale nepomôžeme mu. Počkať, urobil som dobre. No dúfam. OK, kľúci. Kľúci, vy fakt nevidíte na Kiriovi, čo je zač? OK. OK, takže diplomacia nebude fungovať. Chcel ma tým košom zničiť, ja som zničil jeho. Isté, chodte. Akože to je pravda. Dobrá chlap, dobrá práca, no. Buďte šťastný. Eda, dobre, ty sensei. Čo si mám zobrať? Na čo mi dávaš talianskú rúžovú? Dobre, niekomu tu dáme niekedy.
OK. To znamená, že tma... Spodok mapy máme vyčistený, vydávame sa na sever mapy. Dobre, tak čo nás tu čaká? Ale, ueda. Ukoka... Jasne, to je ten, čo nebol ten rámen. Povedať mu. Prečo by sme mu nepomohli, že? Počka, to znamená, že máme ísť za ním niekde, ale... No podívajme, kto je tady. OK. Úžasné, OK. To si potreboval? Jasné, a my sa teraz môžeme vrátiť do Kamuroča. Že? OK, akože môžeme sa tam vrátiť, tak sa poďme pozrieť do tej reštaurácie. Poďte na chvíľku naspäť v Kamuroču, ľudia. Už sa blížime k našej reštaurácii, tak uvidíme, čo bude koniec tohto vedľajšaku, konečne. Už by to chcelo, a? OK. Ajaj. Kiri-san. A ďakujem. Ustali sme ramen. A zadarmo. Ohohoj. Ten chce mať pri sebe. No dobre, no. Dobre. No ďakujem, no. Či budeme mať niečo dnes? Ja sa musím vrátiť do Okinavy. Dúfam, že sa nebudeme musieť takto poriadne vracať. Aj keď... No dajte mi to. Nikdy neviete, či sa to bude hodiť alebo nie. Len kým získame tých 110 na tie ďalšie, to bude srandička. Počkaj, videl som... Videl som dobre. Aha. OK, OK. Tak, sme naspäť. Čo nás tu čaká? Aha. Dine and Dash. Čože? Ojo? Ale nie. Zase toto. OK. Dine and Dasher. To je ten istý, lebo skudo, alebo čo? Poď sem. Do keľu. Jo. Kadeľ až bežíme. Poď sem!
Ty jo. Konečne trošku lepšie. Teraz otázka, je to ten istý alebo nie? Len či skudol, viete, mohol to vždycky trénovať. Ty kokso. Dine and dash diet. OK, tak. Teraz bude ďalší prekvapený, že má peniaze. Gold plate, ten môžeme predať, že? Aj táto minihra je trošku otrávna už, ale niekedy. OK. Áno. Tak to som rád, že už definitívne skončil. Aj. Dobre, takže 4 vedľajšáky ešte. Otázka je, či sa oplatí ešte robiť, alebo nie. Ale no tak, podívajme, kto je tady. Pracovala v obchode, Hospodu v Okinave? Jaj, jasné. Super. To som rád, že to urobí. Takže použijete staré miestečko, dobre. Ďakujem, no, komu to dáme? Počkaj, chcete mi povedať, že to je celý vedľajšák? Akože viac nebude. To akože toto... Tu sa zdá, že toto sú primárne vedľajšáky, ktoré proste... Ako keby dokončujeme, že? Čo to bolo, akože... Chcem žiť v Tokiu? Aha. Pak dokončené. No super. Dobre, takže zostávajú 3 vedľajšačiky, tu máme jedno Revelation. Viete čo, poďme na to Revelation, tieto vedľajšaky si necháme na budúce. Viete, lebo neviem ako sú dlhé. A chcel by som o tom ešte... Pozrieť si tie profily, tie vzťahy, ako sa zmenili ozaj. Dobre, na križovatke a vidím niekoho podozrivého. Okej. Poďme na to. O nie. Púdák. Zákerná! Tak ale toto je chudák. Akože... Nie. Nie, to, akože mal zlé šťastie, že? Tenkega. Ďalšie odhalenie.
Pozeral som sa na chlapíka, ktorý len tak chodil a vedel som, že ma inšpiruje. Keď som si pripravil kameru, pošmykol sa na banánovej šupke. Šupka letela cez vzduch a pristala na hlave, hlave chlapíka, ktorý vyzeral drsne. Myslím, že si dokážete domyslieť zvyšok. Oh, a naučil som sa z toho pohyb. Výborne. Hell's Gauntlet. OK. Tak, dobre ľudia, tam to bude bitka, takže na to kašleme. Budeme sa pozrieť, či na tieto profily pridal... tie profily sa tu nejako... OK. Aha, jasné. Revenge for Laos. Dead na Hamazakim. Jo, dobre, Tamia, toho poznáme. Najlepší kamaráť, jasné, už to tu máme, agenti CIA. Mine pozoruje, kolegovia chce utišiť tomu, to máme zabrániť. Dobre, akože ešte niečo viac pribudlo? Nie, hlavne tieto vzťahy sa ukázali. Toto sa mi páči, ako to vysvetľujú nám tu, aby sme vedeli. Toto neplatí, že sú rivali, teda on vlastne podal, že je rival, že to nebude ale hovoriť na otvorene, že? OK, tak super, no. Toto je paráda. Dobre, ľudia, tak na budúce dokončíme vedľajšáky. Máme tu 3. Máme teda už celkovo 104 vedľajšákov, z toho 3 ešte musíme niekde dokončiť. Dá počkať, vraždu nie. Časopis máme, Mangamania. To možno tiež ešte tu budeme riešiť niečo ďalej. S tým hovoril, že tam ide sem. Tu na fund musíme nájsť. Hej, North. Aha, North Hatsumashi. To je niekde tady, že? Dobre, dobre, akože poriešime to, ako budeme môcť. Takže ďakujem za sledovanie, prajem príjemný deň, príjemné hranie, ďakujem za každú podporu, majte sa.